Takže čaute, som späť, tuto Rudo a zase s mojou krásnou slovenčinou a buk. A som tu začínam teraz výnimočne nový seriál, ktorý sa volá Survival Islands. A zásadom tohto Survival Islands, že musím prežiť tie dni, no ja myslím, že takých 50 dní musím prežiť, alebo koľko, to sa ešte musím pozrieť. A musím spraviť všetky tieto skúšky, alebo ako to mám nazvať. A mimochodom, tie skúšky vám hneď prečítam, ale najprv idem urobiť posteľ, aby všetko bolo v poriadku, chápete, ako to myslím? A tak... takže dobre, tak hneď vám prečítam. Takže prvý challenge, že musím nájsť železo, to nepovedali koľko, ale musím nájsť železo. Potom, že postav dvojposchodový dom. Dobre, to som až tak moc nechcel vedieť. Nájdi všetky 4 domy a získaj všetky emeraldy. Prepáčte, nechápem, že akože domy, akože napríklad, že urobím doma na 6 alebo čo. Potom o tom ešte si trochu prečítam. Dobre, no nevadí. No Peleš zomri. Danke. Potom nájdi osadníkov a šeftuj s nimi. Takže sú tu niekde osadníci, to je dobré vedieť. Oh my god. To fakt? No nevadí. Dobre, tam je ešte. Dobre, takže potom je zohnaj 10 vajcí. Ja už mám u sebe 2, takže už iba 8. Peleše, ne. Peleše, kde? Kde je? No, dobre, tu je to. What the fuck is this? Shit. Potom na to sa pozriem, že čo to je. Oh my god. Počkajte. Dobre, tam je ostrov. Takže potom... čo? Zohnaj 5x64 kameňa, 64 redstone a 4x64 drevá. To akože to je vtip, alebo čo? Potom urob 18 truhlíc. To mi bude na čo? Viete, truhlíc, čestka. Leže zomri krava ty jeden. Ty sprostá krava jedna, vole. Ne, neschoď do vody, Peleše. Peleše, ty je tá krava sprostá. Kam ideš? Nemôžem ísť na ten island, sorry. Sorry bro, Peleše. Kde je mesko, Peleše? Ne. Oh my god. Doriti, ale... Peleše. Hneď je noc, takže... Zoberiem tohto krava more. Krava jedna sprostá, to nevadí. A kým spím, tak zatiaľ vám poviem ostatné veci. Ale ešte tohto zabijem. Peleše. Peleše. Dobre. To je také sexy. Ja chcem mať čo? To je také hodne, počkaj, tak zaspím. Potom, že keď si všetko spravil, musíš urobiť tenty a akože to fakt. Musím zničiť svoj dom. Na čom budem tak veľa pracovať? To fakt teraz. Kravi jedna. Krava sprostá. Gulu. Potom... Dobre. Takže tu už mám jedlo. A to mi nešlo na veľa. Ježiš, nevadí, ale pozriem sa na to, čo tuto bolo. Peleše. To je fakt, čo? Možno, že to baňa. Peleše, don't touch. Alebo...
Počkajte, no rýchlo. What? Toto akože... Počkaj, by som počul niečo. No, jedno, super. Už aj mám niekoľko truhlíc, aj redstone, to je super. Dobre. Aha! Už chápem. Chápem. Toto je ten dom, ktorý toto... Toto je domy, čo som musel nájsť, chápem. Aha. Wow. Super. Dobre. A ešte pre seba, tak mimochodom, urobil som dobre, dúfam, že nič taká pasca nebude. No nevadí. Už chápem, takže... No ja som ešte pre seba urobil takú vec, že nemôžem akože tak, že odísť z toho ostrovu, kde som, iba vtedy, ak toto... Iba vtedy, ak som spravil tieto challenge. Takže teraz som si to vymyslel. Don't touch. Dobre. No. Oh my god. To fakt! To fakt! Bitch, please. Ale aspoň mám plný život. Dúfam, že nájdem všetky veci. To myslím, že to... Ale to fakticky, to teraz fakt. To fakt? Ježiš. To fakt teraz mne zmizli tie emeraldy. Dobre, ja sa ešte raz idem pozrieť. Keby som to našiel. To už naserem. Super. Takže som stratil veci. Som tretíkrát zomrel. Oh my god. Super, no ináč mimochodom, kvôli tomu nemám skill, lebo mi nejde. Serem na to, ja idem tuto. Doserte sa, vy debili. To teraz kvôli tomu som stratil svoje všetky emeraldy. No 4 som mal. Aj truhlica, aj všetko. To je láva? To fakt? Počkať? To je tam čo? Dobre, takže ja sa tuto pozriem trocha. Popozerám. Tam je železo už aj, to je super pre mňa. Dobre, takže tento prvý diel nie je až tak super. Aj tu je železo. Dobre, peleše. Aha, to je lava. Ale pozriem sa tam, že to čo, lebo to mi vyzerá, keby to bol dom. Teraz to fakticky, ale bez randy. Mne sa to, keby som mal turiti, dobre. Ale ako sa tam hore dostanem? To je otázka. Podľa mňa to ďalto. Áno. Podľa čo nech nie je do lávy. Dobre. To bol čo? Vidieš?